Zet je gewoon je roosje aan, als we het een mooie video aan dat video je zo. A. En teraz to je hra Nebulos. A. Ideme si zahrať v A. To je ako hra je po. Takže hrajeme za Nectomic Klaus. No. Chat. Nehab ich onet. Nerozumiem. Proste, keď zjete takúto modrú guľku, tak sa vám pripočíta 85. Skore. A, veľká guľka, veľká guľka. A máme tu nové klany. Môžete sa takto rozdeliť. No. Vedel som. Tak prečo nie, to je zdarma. Máme na ňoho za... Aha, on je so mnou. On je môj tým. Čau. On je z mojho klanu. Takže tak. Takže už som to hral aj minule, keď som mal mobil ešte nový a nahral som si takýto level, dosť veľký. Tak. Vidíte, som v tom profík. Tam ten už není. Zuzi, ja natáčam, hej. Koho tu máme? No koho? No ďakujem ti. Yes. Teraz si hovoríš, Dominik, ty si debil. Však, nemal si sa rozdeľovať. Ale ja, ako najväčšiu pánko, som sa musel rozdeliť. Ale čo by sme dačo? Ich bro, nemčina. A ja som ruštinár. A pridali aj nové tie updaty. Keď som to nehral. Dlho som to nehral. Teraz pes tu na... Môj pes tu na okolo chodí. A ešte k novej sérii. No, nebude séria nová. Budem si hrať hociaké hry. Napríklad Smashy Road, ale Smashy Road nebudem hrať, bo to má veľa megabajtov. Nebulos bude séria. A... Tak. Ideme, zbierame bodíky. A budete si môcť aj so mnou zahrať. Môj Facebook máte v popisku videa. Môžete si ma tam pridať. A idem zdrám. Nie. Pozber to. Nie. Väčšie než on. No čo som chcel zažrať? A ide ten dú. Chod broď. Padaj.
Is dat lollipop? Lollipop, Tomáš. Lollipop, som s tebou. Ideme na toho Jokera. Prepačte za lagy. Slovensko, do toho. No, natáčame 5 minút. Za chvíľu 6. Takže, keď teraz umreme, tak už skončíme. No. Ideme. Takže už viete aj moje meno, Dominik. A on rečí. Please team. No. Teraz som to hral ešte na zahratie. Lebo už asi pol roka som to nehral. To je dosť veľa. No. Môj kamoš z tejto hry, on je tiež Slovák a urobil si klan a pozval ma tam. No, tak som tu. Takže, ideme sa rozdeliť. Ne, ešte vám ukážem skiny. Nechcem toto level. Takže vidíte, už málo skinu mi treba do všetkého. Takže mám 1, 2, mám okolo... Koľko mám asi zúzi skinov? Veľa. Takže idem ešte teraz natočiť so Zuzkou, ale proste veľa. Mám 108 level, ešte 2 levely a mám nový skin. Takže zatiaľ. Ja sa s vami učím, potom dám toto video a zatiaľ. Čaute!